Čo si najčastejšie dávajú tetovať? Kvety, nejaké zvieratá, mená, dátumy. A čo je najťažšie tetovať? Srsť. Naozaj? Zvieracia srsť, hej. A portréty. Kto už dáva tetovať zvieratá? Vlkov, psov si dávajú tetovať. Levou, realisticky. Počkajte, aby som tomu rozumel. A ja som to tiež tak zobrala, že niekto donesie psa. Nie, nie, nepodletujete mi psa. Ako obrázok, v ktorom je srsť realistická, áno. Bez by si dal kosť vytetovať. A čo portréty? Lebo to sa nie vždy musí podariť. Portréty ešte nerobím, není som až na takej úrovni, ale to je tiež taký vyšší level. Trénuje sa to ako... Mačka na dôchodku fúzi, keby si dala dotetovať, tak to sa môže stať. Už to chápeme, proste, keď ja, kresba priznam... zviera, no, trošku ano, sme boli stratení. Ja už som bol v tom, že vlka, kto už chodí s vlkom na tetovanie. Vlasko, ty nové, že ty si sa takto... Alebo som si predstavil človeka, ktorý príde do salónu s vlkom, prvá blbosť. Tak to si nebude chcieť sadnúť toto. Keď má vlka, určite. Dnes má to obeda dve ovce, po obede hada. Áno, to je výborné. A keď si dávajú ľudia niečo tetovať? Nechaj vytetovať šlauf. Dávajú si to ako nejaký odkaz ľudstvu, alebo nejakú spomienku pre seba? Sú to buď symboly, že napríklad znamenia si dávajú. Keď je napríklad ryba, tak si pozrie buď nejaké astrologické. Ja nie materské znamienky. Nie, nie, nie. Ako nejaké buď astrologické, jasne, alebo tako. Priamo ryby nejaké v nejakom kontexte kapra si dajú. Zverák. Môj kamarát alebo má zverák polovník, na zapestí. Tak napríklad niečo také polovnícke, motorkár, niečo motorkárske, takže také rôzne sú tie. Koľko trvá vyrobiť jednu takú dobrú kerku, dobre vyzerajúcu? Záleží od veľkosti, od zložitosti, od farebnosti. Lebo keď je to farebné, tak to dlhšie trvá. Keď je to len čierne, tak je to jednoduchšie. Záleží o to, že... Ale zrejme to nie je na jedno sedenie, lebo ja s tým nemám skúsenosti. Menšie sú na jedno sedenie, ale napríklad, keď niekto chce, že celú ruku, to je na také 3-4 sedenie. Dobre, no a to práve sa chceme Vládkovi poskladať, že by ste mu na celú ruku a už dnes Inkognito môžete začať. Nie? Toto, hej, tak to chcem napísať, ale to dáme Michalovi dnes. Zniesol by si maličký nápis na zapestí Inkognito, ne? Prosím ťa. Vládko, ale ty by si mohol dať mikroport takto natetovať, vieš, že by si ho už nikdy nepotreboval.